Kto pozorne číta Evanjelium a kto sa zahľadí na Ježiša Krista, ten pochopí, že kňazi sa nikdy nemôžu postaviť do služieb nejakej ideológie alebo záujmovej skupiny. Pevne dúfam, že nikto z vás neurobil nič také, čo by ublížilo našej škole. Uviedlo nás do problému. Pašujeme zakázané knihy zo západu. Posielame cez kurierov správy do Vatikánu. Informujeme o zločinoch režimu proti veriacim. Chlapci vám veria. Dekan to nezvláda. Musíte situáciu upokojiť. Inak budú padať hlavy. Zmenil si sa. Nič mi nehovoríš. Nechcem, aby si mal problémy. Pochop už konečne, že tu nie sme od toho, aby sme boli šťastní.